A vy ste tu? Tak čaute pozerači. Dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 10.7. alebo 10. júla a meniny oslavuje Amália. Čiže Amáliam prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. No, ako môžete vidieť za mnou, dneska je zamračené. Včera pršalo. Uvidíme, či dneska bude pršať. Ak hej, tak bude. Aspoň budú rásť paradajky, paprika, ovoce, zelenina a tak ďalej, tak ďalej. Dneska nemáme nejaký výnimočný deň ničoho. Takže ho užite v zdraví a nezabudnite dodržiavať pitný režim. A dajte si dezodorant do pozretia pozerači.